Ahojte, teraz vám ukážem základné pravidlá, ako integrovať. Prvý príklad má obsiahle zadanie, aby som vám mohol vysvetliť, ako sa čo integruje. Zadanie prepíšem tak, aby som mal neznáme x v čítateli a odmocniny prepíšem na exponenty v tvare zlomkov. Logaritmus 5 o základe 2 minus pi plus 22 plus x na tretiu odpíšem. Minus 3 lomeno x na druhú je minus 3x na minus druhú. Minus 2 odmocnina z x je minus 2x na jednu polovicu. 1 lomeno tretia odmocnina z x je x na minus jednu tretinu. E na x lomeno 3 je 1 tretina e na x. Zvyšok riadka odpíšem. Logaritmus 5 o základe 2 minus pi plus 22 sú čísla, nejaké konštanty. Integrujú sa tak, že sa k nim pripíše x. Výrazy typu x na niečo sa integrujú podľa vzorca integrál x na n dx sa rovná x na n plus 1 lomeno n plus 1. Teda exponent sa zväčší o 1 a výraz sa tým exponentom podelí. Integrál x na tretiu dx je x na tretiu plus 1 lomeno 3 plus 1. Minus 3x na minus druhú je minus 3x na minus 2 plus 1 lomeno minus 2 plus 1. Minus trojka sa odpísala, pretože je to konštanta, ktorou je výraz násobený. Podobne aj pri derivácii sa konštanty odpisovali. Minus 2x na jednu polovicu je minus 2x na jednu polovicu plus 1 lomeno 1 polovica plus 1. X na minus jednu tretinu je x na minus jednu tretinu plus 1 lomeno minus 1 tretina plus 1. E na x sa integruje podľa vzorca pre e na x. 1 tretina e na x je 1 tretina e na x. Výraz typu číslo na x sa integruje podľa vzorca pre a na x. 4 x 5 na x je 4 x 5 na x lomeno ln 5. Sinus x, kosinus x, 1 lomeno sinus na druhú x a 1 lomeno kosinus na druhú x majú tiež vzorce pre derivácie. Minus 6 kosinus x je minus 6 sinus x. Pi lomeno sinus na druhú x je minus pi kotangens x. Na 1 lomeno x pozor, pretože ak by sa prepísal na x na minus prvú a integroval podľa vzorca pre x na n, výsledok by bol x na minus 1 plus 1 lomeno minus 1 plus 1, čo je x na 0 lomeno 0 a to je zle. Pre výraz typu číslo lomeno x taktiež existuje vzorec. 1 lomeno x je ln x. Nakoniec sa vždy pripíše plus c. Všetko je zintegrované. Sčítam exponenty a menovatele. Zjednoduším zlomky a kde sú záporné exponenty, tam x prepíšem do menovateľa. Exponenty v tvare zlomkov prepíšem do mocninového tvaru. Ďalej vám ukážem príklady na integrovanie podľa vzorcov pre výrazy typu 1 lomeno a na druhú plus x na druhú, 1 lomeno a na druhú minus x na druhú, 1 lomeno odmocnina z a na druhú minus x na druhú a 1 lomeno odmocnina z x na druhú plus minus a na druhú. V prvom príklade je vo výraze x na druhú plus. Budem integrovať podľa vzorca, kde je x na druhú plus. Zadanie prepíšem do potrebného tvaru, 2x integrál 1 lomeno x na druhú plus 2 na druhú dx. Podľa vzorca je a rovné 2. Dvojku dosadím za a, dostanem výsledok. V ďalšom príklade je opäť x na druhú plus. Zadanie prepíšem na integrál 1 lomeno odmocnina z 2 na druhú plus x na druhú dx. Podľa vzorca je a rovné odmocnine z 2. Odmocninu z 2 dosadím za a, mám výsledok.
V ďalšom príklade je odmocnina a pod ňou minus x na druhú. Budem integrovať podľa vzorca, kde je pod odmocninou minus x na druhú. Zadanie prepíšem na 6 krát integrál 1 lomeno odmocnina zo 4 na druhú minus x na druhú dx. Za a dosadím štvorku a dostanem výsledok. V ďalšom príklade je znova odmocnina a pod ňou minus x na druhú. Zadanie prepíšem na 5 krát integrál 1 lomeno odmocnina z odmocnina z 3 na druhú minus x na druhú dx. Za a dosadím odmocninu z 3. V ďalšom príklade je x na druhú mínus. V takom tvare nie je žiaden z uvedených vzorcov, ale keď vytknem mínus jednotku v menovateli, dostanem integrál 5 lomeno mínus krát 3 minus x na druhú dx. Budem integrovať podľa vzorca, kde je minus x na druhú. Zadanie prepíšem do tvaru minus 5 krát integrál 1 lomeno odmocnina z 3 na druhú minus x na druhú dx. Za a dosadím odmocninu z 3. V poslednom príklade je odmocnina a pod ňou x na druhú mínus. Budem integrovať podľa vzorca, kde je pod odmocninou x na druhú mínus. Vo vzorci je síce pod odmocninou plus mínus, ale pretože v zadaní je mínus, tak mínus bude pod odmocninou aj vo výsledku. Pri integrovaní treba hľadať podobnosť so vzorcami. Potom je to obyčajné dosadzovanie.